Novinka tohto leta už pozná svojich víťazov. Strach sme prekonali aj tento rok. Tajomstvo správneho kľúča odhalené. Beachfight bol boj až do samého konca. Dnešné správy s Tomášom Benkom. Vítame vás pri hlavných správach. Prinášame vám aktuálne informácie priamo z Podskalia, kde práve prebieha exkluzívny, už 25. ročník detského tábora Chachaland. V druhom turnuse sa objavila aj novinka tohto leta, súťažno-zábavný kvíz Sweet Chachaland, plný šibalských otázok, ale aj úloh. Vedeli by ste aj vy odpovedať správne? V obľúbenej televíznej show na chachalandský spôsob, ktorá mala premiéru na Silvestra, majú chachalandiačky a chachalandiaci možnosť si opäť v jednotlivých súťažných kolách preveriť ich šikovnosť, vedomosti a hudobné znalosti, ktorý tým sa s úlohami popasuje najlepšie. O skvelú zábavu sa postarali tri týmy detí pod vedením patronov Ivky, Frastyho a Veroniky. Po vyžrebovaní vopred zakúpených vstupeniek sa mohli súťažiaci pustiť do hry. Prvá disciplína bola zameraná na pozornosť, pričom Veronika sa so svojím týmom ujala vedenia v tabuľke. Ďalšia úloha preverila šikovnosť súťažiacich, ktorí museli absolvovať náročnú výzvu s cestovinami. Veroniky tým, gratulujeme! Podstatou tretej úlohy bolo uhádnuť, čo sa nachádza na zväčšenom obrázku. Vyzerá to ako pripínačik. Stav zostal nezmenený a Veronikin tým bol vo vedení aj po nasledujúcom kole s názvom Šikma väža. Veronika, nesmieti spadnúť! A zvládla... Najťažšie kolo súťaže, Melón, však nezvládol nikto. V kole hudba z obrazovky použili týmy svojich žolíkov a úspešne zdvojnásobili svoje body. Disko príbeh. Disko príbeh. Posledné súťažné kolo s názvom Makeup rozhodlo o tom, že Ivkin tým musel súťaž opustiť, pretože nestačil na svojich súperov. Mnohí si mysleli, že finálové koleso šťastia zamieša karty, no nestalo sa tak a Veronikin tým si aj napriek nízkej hodnote vytočených bodov udržal pred Frastyho týmom poriadny náskok. Sweet Chachaland sa postaral o napätie až do samotného konca. Hoci kvíz prekvapil svojou rozmanitosťou, všeobecný rozhľad zabezpečil Veronikinmu týmu zaslúžené víťazstvo. Pre Chacha TV, Tomáš Varga. Aj tento rok mali chachalandiaci a chachalandiačky možnosť vyskúšať si, aké to je postaviť sa svojmu strachu v obľúbenej súťaži Fear Factor. Prekonať samých seba, čeliť mnohým nepríjemným úlohám a dostať sa až do cieľa, ktorý je poriadne ďaleko, to sú náročné úlohy, ktoré mohli pokoriť len tí najodvážnejší. Upozorňujeme, že nasledujúce zábery nie sú vhodné pre starostlivých rodičov a slabšie povahy. Dnes popoludní sme svedkami tej najbláznivejšej skúške odvahy, ktorej si chachalandiaci a chachalandiačky majú možnosť vyskúšať rôzne neľahké úlohy, zamerané na prekonanie ich vlastného strachu. Tento rok sme sa aj my rozhodli vyskúšať si túto trať plnú nástrach a k tomu všetkému vás ňou aj prevedieme. No čo to máš? Myslíš si, že to dokážeme? Podľa mňa by to pre nás nemal byť žiaden problém. Kráľovské oči. Ako ti to chutilo? No, bolo to hnusné, ale dalo sa to. Utekáme na ďalšie stanovište. Uvidíme, čo nás čaká. Bielkoviny sú že vraj zdravé. Čo si o tom myslíš ty?
No, sú síce zdravé, ale chutia odporne. Ako by si ty ohodnotil túto poslednú disciplínu? Páčilo sa ti to? Áno, veľmi sa mi to páčilo, lebo to bola zábava. Teraz si poslednú disciplínu vyskúšame aj my. Najmä teraz príde otázka, že ako sa asi dostaneme. Fear Factor chachalandiakom a chachalandiačkám pomohol prekonať svoj vlastný strach, no odniesli si z neho nielen mnoho nezabudnutelných zážitkov, ale aj hodnotné ceny vrátane chachalandského trička Exkluziv 2016. Niektoré úlohy boli tento rok naozaj nechutné, ale zatiaľ nám neboli nahlásené žiadne vážnejšie újmy na zdraví. Bodka. Pre Chacha TV, Tereza Petrufová. Zabudla si sa zasmiať, si povedala hneď bodka, že šla ďalej. Mohol si to dokončiť a bolo by to ako tak dobre. Pre Chacha TV, Tereza Petrufová a Tomáš Varga. Legendárny program Správny kľúč, ktorý sa kedysi vysielal aj v Slovenskej televízii, sa v inovovanej podobe predstavil Chachalande už po tretí krát. Teplota vody a okolitého vzduchu boli jedným z dôvodov, prečo museli súťažiaci zaťať zuby a vložiť do svojich výkonov všetko. O tom, čím si pri plnení úloh prešli, sa dozvieme viac v reportáži od redaktorky Viki Paulisovej. Práve teraz sa v tomto bazéne odohrávajú zábavné úlohy, pri ktorých si chachalandské animátory merajú svoje sily. 6 vyžrebovaných súťažiacich majú za úlohu typovať, ktorí z chachalandských animátorov majú na to vyhrať. Teraz už sa len stačí vybrať ten správny kľúč. Toto rozhodnenie je nočná premiéra chachalandského bazéna. Už po tretíkrát sa animátori stretli s deťmi v chladnej vode, opäť kvôli netradičným súťažiam. Dokopy 9 dievčat typovalo víťazný tým v rozmanitých úlohách. Takmer za každým muselo rozhodnúť šťastie a poslať jednu zo súťažiacich s rovnakým odhadom domov. Hľadanie správneho kľúča sme zahájili zbieranie minci z bazéna. Náročná úloha, typy súťažiacich síce padli správne, no vedúci sa vo vode trápili ďalej strieľaním do brány, spoluprácou s tímom detí, gramatickými cvičeniami, plávaním aj skákaním. Rovnaká akcia sa odohrávala aj na pevnine, prepichlo sa pár vodných balónikov a aj pančoky na hlave zmenili význam hry zhoď fľašu do vody. Miestami stresujúca situácia nastala pri pripravovaní rekvizít na finálnu úlohu. Motorové loďky odmietali naštartovať. Obsadené ostali už iba 3 stoličky, k výberu toho správneho kľúča sa však dostala iba Kristina Ďurechová. Na otázku, aká je nadmorská výška Sľovského roháču, by nevedel odpovedať každý, Kika sa však rozhodla pre možnosť A. Chachalandské tričko samozrejme patrí ku každej súťaži, víťazka sa mohla teda spokojne pobrať spať. Tajomstvo správneho kľúča je odhalené a vďaka úžasnej atmosfére, ktorú vytvorili vedúci počas súťažných disciplín, zažili chachalandiaci a chachalandiačky jeden z najzábavnejších večerov tohto roka. Pre Chacha TV, Viktoria Pavlisová. Rozpálený piesok volejbalového ihriska sa na niekoľko minút zmenil na bojovú arénu. Veľký duel dvoch tímov, v ktorom vek nehral žiadnu úlohu, a kotol dvoch vsloviek pozbudzujúcich detí, motivoval súťažiacich heroickým výkonom. Aj o tomto bol náš chachalandský beachfight. Ja sa osobne stretávam s touto hrou po prvýkrát, ale beachfight je akčná hra, ktorá je založená na štafetových behoch. Proti sebe si zasúťažia 10 členné týmy, ktoré vedú naši vedúci Ivka a Vojto. Určite nebude chýbať skvelá zábava a výborná taktika. Chudáci černice majú polámané chrbtice. Tento a mnohé ďalšie pokryty zazneli po víťazstvách tímov v jednotlivých súťažiach, napríklad prepichovaní balónov na koni, plazení sa po živom piesku alebo prenášaní slanej vody v ústa.
Nabitý fajt dal Ivke a Vojtovi zabrať, nakoľko v Chachalande je obľúbené najmä lepenie potravy na tvár svojich vedúcich. Vyčerpávajúce úlohy však neboli plnené nadarmo. Víťazný tím si po každej z úloh vodil deti z publika. Poďme teraz za našimi chachalandiákmi a chachalandiáčkami. Čo si myslíš, kto z našich vedúcich vyhrá? Podľa mňa modrý tým vyhrá. A ako sa ti páči hra Beach Fight? Je super, páčia sa mi aj tie súťaže. Ahoj, komu držíš palce? Modrému týmu. A prečo? Že má modré vlasy. Vyčerpávajúce úlohy však neboli plnené nadarmo. Víťazný tým si po každej z úloh volil deti z publika, ktoré udeľovali rôznym výhodám body vo svoj prospech. Ako si užívate túto hru? Dobre. Vynikajúco. Chceme výhru. Dobre sa nám darí. Veľmi dobre, pretože to je veľmi zábavná. Bude super. Modrému týmu sa darilo vo väčšine súťažných disciplín lepšie ako čiernemu, no vo finále sa história zopakovala a večer sa deti môžu tešiť na obsluhu vedúcim. Výkony súťažiacich boli naozaj inšpiratívne a deti si užívali atmosféru hry, ako aj ja v publiku. Pre Chacha TV, Milan Balažoviech. Keď hody, tak poriadne a so všetkým, čo k tomu patrí. Exkluzívna party pod holým nebom, kde nesmeli chýbať gurmánske špeciality od výmyslu sveta, ako napríklad grilované špeciality, exotická kuchyňa, ale aj dezerty a miešané nápoje. Taká bola Garden Party, ktorej pohodovú atmosféru doplňala živá hudba a zábavné súťaže. Vôňa výborného jedla šíriaca sa široko ďaleko napovedá, že chachalandská garden party je v plnom prúde. O tom, že chachalandiaci a chachalandiačky vedia dobré jedlo skutočne oceniť, svedčia aj dlhé rady pred stánkami s dobrotami, akými sú napríklad chachaburde, siskoš a hotket. Na správnej garden party však nesmie chýbať ani dobré pitie. O to sa v stánku Cocktail Bar postarali Vicky a Ivka, ktoré pre túto príležitosť pripravili špeciálne miešané drinky. Na zdravie! Všetko sa to začalo pri stánku s vyvesenou ceduľou z menáren, v ktorej si deti vymenili svoje gastrotikety a butery za plné vrecká žetóny. Tie našli neskôr svoje uplatnenie v rozličných stánkoch s pochutinami, kde ich vedúci vymienili napríklad za vychýrené zemiakové špirály, práskance alebo lepkavé pokušenia. Úžasné vône ma priviedla až sem. Čo to tu pripravujete? Pre dnešný večer sme si pripravili Mac Roman Burger, ktoré podávame našim deťurencom. Pevne verím, že každému chachalandiákovi bude chutiť a vrátia sa aj na dupu. Ahoj Roman, povieš nám niečo viac o Mac Roman Burgeri? Ale veľmi rád, tento recept som priniesol z nedalekej Austrálie. Tam ma naučili, ako sa takýto výborný burger robí z výťažku, z pštrosích vajíčok a kengurých vačkov. Čo dodať? No, napríklad ešte austrálske kobylky sú k tomu výborné. Vidím, že práve niečo dojedáš. Čo to je? Je to chachar burger a chutí úplne skvelé, keďže je čerstvé a v ňom veľmi veľa chutných prísad, ako meso, syr, cibula, kečup, horčica. Taká super. Ahoj, čo to tu pripravujete? Ahoj, my tu s Ostankom pripravujeme satankové diabolské toasty. Nehuč! Krajaj! Dobroty občerstvili aj trojčlennú kapelu Backstep, ktorá nám po celý čas príjemňovala druhú večeru. Páčila kapela? A vlastne je to výborná kapela, výborné pesničky, výborný gitarista. Nebola chyba ju sem zavolať. O zábavu sa postaral aj moderátor Andrej, ktorý si pre deti pripravil viacero drobných súťaží, ktoré zaistili ich víťazom ešte viac dobrôt. Čo vám chutilo najviac? Tak určite bol vynikajúci ten chachaburger, ale majú to aj rôzne dobré nápoje a fakt je to tu úplne super. Poznám krajšie slova. Čo z týchto dobrú ti chutilo najviac? Neviem si vybrať, pretože je tu z toho strašne veľa, ale asi najviac tá kachalandská torta, lebo mala aj tie všelijaké dobroty v sebe a podľa mňa to bolo asi najlepšie z toho. Výborné jedlo, skvelá zábava a do sita spokojnosť na jediné deti. Navštíviť chachalandskú garden party sa určite oplatilo. Kapela je už pomalý na odchode a preto je čas ísť si s plnými bruchami ľahnuť do posteli. Ale ja si dám ešte tento burger. Pre Chacha TV, Karin Klapková. To je z dnešných správ všetko. Tešíme sa na vás aj o rok a zostaňte s nami.